KGB. Specialista kryptológ, specialista kryptológ, specialista kryptológ, specialista kryptológ. Poznal som tých ľudí a oni mňa, poznal som tých ľudí a oni mňa. Mohol som robiť len to, čo som vedel, poznal som tých ľudí a oni mňa. Pracovné vzťahy veľmi, veľmi dobré, pracovné vzťahy veľmi, veľmi dobré, poznal som tých ľudí a oni mňa. Pracovné vzťahy veľmi, veľmi dobré. Specialista kryptológ, specialista kryptológ, specialista kryptológ, specialista kryptológ. Prišiel som ako specialista kryptológ, prišiel som ako specialista kryptológ, prišiel som ako specialista kryptológ, prišiel som ako specialista kryptológ. Poznal som tých ľudí a oni mňa, poznal som tých ľudí a oni mňa, čo je orgán súkrovej služby štátu. Poznal som tých ľudí a oni mňa. Pracovné vzťahy veľmi, veľmi dobré, pracovné vzťahy veľmi, veľmi dobré, poznal som tých ľudí a oni mňa. Pracovné vzťahy veľmi, veľmi dobré. Úzka spolupráca s KGB, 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 úzka spolupráca s KGB.